Takže čus, vítajte pri prvom videu z hry na serveri Astaria. Áno, Astaria. Vlastne prvé video aj zo serveru, aj na mojom vlastnom kanále. Čo som to vykopal. Tak. Tam som sa vás chcel opýtať niečo na Design, teda design. Buď to bude tak, no. Chcelo by to také slávnostné, viete, ale to mám takto nastavený home. No tak napríklad Diamond Block. Než by som ich mal veľa, to je jediný. Potom ešte jedna dia. Potom Emerald Block. Potom Redstone Block. A nakoniec Lapis Block. Zatiaľ, keď vy sa rozhodnete, môžete písať do komentárov, čo chcete ako ten design, alebo tam môžeme dať ešte stone. Rovno zoberám krompať so siltačom. Takto stone. Ale to nie je zase také slavnostné, aby som tam chcel dať niečo slavnostné. Zatiaľ to nechám takto. Sa môžete rozhodnúť v komentároch. No, siltač zložím, zoberám si tento kopací. Sakra. Tak. A ideme sa pozrieť, kde to vlastne bývam. Tu tak ešte niečo bude, to sa ešte uvidí. A vidím, že to má málo svetla. A nie až tak málo. Tutok. Mám taký nejaký branch mining. Kde? Jedna chodba, druhá chodba, tretia chodba a toto som ešte nezačal. A samozrejme nebudeme ďalej kopať, to je proste... Ne. To budem kopať vždycky za kamerou a maximálne urobím taký... Aha, maximálne urobím taký zostrih, že hľadania diamantov. Diamonds! No, tu tak si odložíme kobl, ktorý mám tu, ale nikdy si to neviem zapamätať. Odložím si siltač. A tutok ešte pri mne býva kamoš v Minecrafte zvaný Kalipobos. Tu je taký menší troll. Ale došli mi ender hlavy. To je enderman head. No, to dokonca fortune pan. Nestojí nič. Je to nemá akože Unbreaking 3 nestojí sa prakticky za nič. Looting 3. Mám proste veľmi veľa vecí. Ja si hodím ender perlu dom. Si pre ender perly. Tak. A tu už vlastne, tutok sme to mali na kone, iba že kone sa nejak vyresetovali. A 2 srdiečka, super, už nebudem hádzať super. A toto je taká mini farma. Ak by ste sa čudovali, prečo to je vlastne takto tu a takto tu, prečo to nie je v strede. Pretože som myslel, že to vykopám ešte aj tu, ale tu už by to nešlo, pretože tam už je farma na tie melóny, čo je docela zaujímavé, ale to nevadí. Ten tam dole.
Tuto odložíme pumpkiny. Meloníky si zoberem. S melónou. A tu už je potom len zimný biom tam. Tak to pokračujú Extreme Hillsky. No hej. Tu je nejaká kejvka. Kejvka, takže by sme išli majniť. Tak no. Ja si rovno tie tarče zoberiem. Tak. Je noc, prečo si nespadnú žiadne bobové? Neviem. Tu je tiež nejaká jaskyňa. Ale tam už je osvietená. Ahoj. A dám spawn. Tu je pressure plate, to ani neviem na čo. Difficulty. Aha, áno. To by tu bol normálne na začiatku. To je na serveri Astaria, pár bežných jednoduchých pravidel. Tu je proste pár, pár 8, 9. Astaria E6 fasa. Toto je heal. Budete, keď sa pornem home. A budem úplne veľa hádať enderperlami. A budem ešte chcem hádať enderperlami. Poďme sa na spawn. Vyhealujem sa a môžem sa zase porniť home. Tu sú výhody premium hráčom, to sú niečo ako VIPčka. To tak. Táto tabula. Si ten spawn docela rozsiahli. PvPčko. Tu je XP free. Aj teraz mi to dalo 30 level. OK, no tak. Dneska si ešte niečo enchantujeme nakoniec. Tu je warbiť drevo a warb dreváreň, ak potrebuješ drevo. Potom na druhej strane tu sú nejaké návody na resky, ktoré ja viem robiť. A tu je portálovňa, tu je dreváreň, tu sú... Aha. Super. Niekto to asi vymenil. Čiže toto sa mohlo portovať a to? Toto sa ešte stále portuje. Beacons. Jo. OK, super duper, ale toto nechápem, prečo sa nechce portovať. Ideme zase na spawn. A pôjdeme na druhé poschodie. Takže. Tu je voľná príroda. Vlastne toto. Taký ústý panelák. Toto sa mi začala páčiť. Potom. Tu máme ťažba. To si ťažebný svet. Čiže tuto len môžete dať deň. Alebo tuto si zobrať tools, ktoré teraz ja osobne nazvem. Enderman head, to chcem. Aha. Tu vlastne spawn vlastne v ďalšom svete, tým pádom nemôžem nič. A tuto je shopy, tu si môžete vybrať zo 4 rôznych shopov. Spawn egg shop pro boháče, je tu dokonca viac. To je ďalší. Shop Mikey. Voľná brána. No tak veľmi veľa tých shopov. Nehodíme na do tohto Sorusu. Tu má najlacnejšie. No, spawn a... ideme na druhú stranu. Jungle City, ktoré si tiež ukážeme až v ďalšom dieli. Ale nekončíme ešte. Lenže si ho ukážeme až v jednom z ďalších dielov, pretože to je tiež docela veľké Jungle City. A potom tu máme vysoké hory, kde si môžete stávať v Extreme Hillskách. Potom tu máme Grilltown, ktorý nefunguje. Vidíte, tuto dole, this gate does not lead anywhere. Takže ideme na posledné poschodie.
Tuto si môžete vyhodiť veci, ktoré nechcete. Tuto môžete vyhodiť veci, ktoré nechcete. Fakt? Môžete vyhodiť veci, ktoré nechcete. Tu môžete napísať knížku, hodit ju sem a admini to raz za 2 týždne vyberajú z tejto čestky a vlastne to, že máte nejaké problémy, chcete sa sťažovať, hoďte nám sem knižku s problémom, my to vyriešime. Vidíte, takže napríklad, keď vás šikanujú na servery, no tak kovadlinu. Oni to majú kovadlinu, na čo som si ju potom robil. Nevadí. Proste enchantment table. Toto môžem vypnúť. Ale ja to nechám zapnuté. Sakra. Dále to sa ide ku portálu do Netheru. Vidíte tam portál Nether. A tam je tiež nejaký portál, že by do Endu. Hej. To je myslím iba tá Enderman farma. Speed. To je nejaká veľká bezvýznamná vec, pretože v nej nič není. Absolutne nič. Tam enchanting table, haha. O bože. Tu je PvPčko. PvPčko je docela zabité, protože už som v ňom asi 3-krát zomrel. Dokonca gamerová hlava. Tribúna. To sa môže proste pozerať. Král PvP. Ja by som ho zabil. Haló. I pro módy. Aha, okej. Ne, ja som to neflajkoval, ja nemám ani flyhack. Takže, tu je dom na kvarc, keď je to proste vyťažené už pomaly. Môžete urobiť toto. Už sa to zase doplní. To isté na klej, ktorého ja som robil to veci na hardened clay. Ja by som tu mohol urobiť tak normálne. Viete čo? Creepera, počkať. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Myslím, že sem nemôžem pokladať. Ne. Sakra! Nevadí kašľať. Pretože to malo byť takto tu a takto by išiel ten nos, alebo čo to je. Nevadí. Ideme ďalej, tu je lavička. Potom tu máte pepper na doly za tebou, no. Spawn portály rovno, no tak sedie ku spawne. Á, ja viem, čo sa neukázal, úplne najepickejšiu vec na spawne. Toto. Tu máte vyhlídka na spawn z výšky. A tu na to keď dáte, tak na to dá jump boost a keď skočíte. Yourself, oh yeah. To je beacon. Bam. To bude super vec. Hodíme enderpearl napríklad tam. Tak. What the fuck? Ne. By ste vedeli, odkiaľ mám toľko enderpearl, no tak ich mám s veci menom endertrapka, takže warp and farm. A tu je normálne ender farm, na ktorej si môžete nafarmiť levely. Si tu nafarmím teraz nejaké enderpearly. Tak. Ne, enderpearly. Tak. A s enderpearlou v ruke by som ukončil tento diel, takže zatiaľ čus!